Ďalší týždeň je za nami, v nedeľu je viac času na oddych a preto využijte chvíľu relaxu aj pri televíznych obrazovkách. Vítajte pri sledovaní relácie S vami a pre vás. Pre zaujímavosť, toto je už 342. časť. Na čo sa dnes môžete tešiť? Pripravili sme príspevky z rôznych oblastí, veríme, že potešíme milovníkov umenia, a to v širokom spektre umenia výtvarného, hudobného, literárneho aj divadelného. Veríme, že potešíme aj mladších divákov. Nezabudneme ani na pravidelnú rubriku pre veriacich a snáď sa každému z vás bude páčiť aspoň jedna z dnešných tém. My v štúdiu už máme všetko pripravené. Nech sa páči, pozývame vás stráviť najbližšie minúty s nami. 27. januára bola nedeľa, no v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka bolo rušno už od raných hodín. Stretla sa tu početná skupina žiakov, učiteľov, rodičov a hostí, aby si kultúrnym programom pripomenuli Deň svätého Sávu, patróna školstva. Svätý Sáva, vlastným menom Rastko Nemanič, sa narodil v roku 1175. Bol to srbský princ, mních, spisovateľ a prvý arcibiskup nezávislej srbskej pravoslávnej cirkvi. Deň jeho smrti, 27. január, sa zaznamenáva ako sviatok všetkých škôl. My sme sa s kamerou boli pozrieť, ako to v ten deň vyzeralo v našej staropazovskej základnej škole. Pre divákov bol pripravený vyše 40-minútový bohatý program. So žiakmi druhého stupňa ho pripravili profesor srbského jazyka a literatúry Sáva Ďurdevič a prednášateľka hudobnej kultúry Liliana Popová a žiakov prvého stupňa na spevácke vystúpenie pripravili a viedli ich triedne učiteľky. Obecenstvo si vypočulo najprv hymnu svätému Sávovi, pri ktorej všetci prítomní povstali, ďalej boli v programe piesne, prednes básni, krátky životopis svätého Sávu, hra na flauty a kratšie divadelné predstavenie. Žiaci podali pekné hudobné, spevácké aj herecké výkony. Moja úloha bola prerozprávať slovo útechy svätého Sávu jeho otcovi svätému Nemani. Ako si sa tu cítil? Veľmi pekne som sa cítil. Pocit bol taký príjemný. Pozrel si si celý program, alebo len tú časť, kde si ty vystupoval? Nie, celý som program. Prežiaľ bol prekrásny. Ja som sa tu pekne cítil a mojou úlohou na vystúpení tomto bola úloha oficiera. Oficier je jedna úloha, ktorá sa má vadiť na ostatných a ako on chce obesiť ostatných, ale potom na konci prichádza kráľ, ktorý ako všetko povie, že nemá ich obesiť ako ostatných. Musím ťa pochváliť, bol si veľmi dobrý, máš veľký talent. Hral si už možno divadlo aj predtým? Toto mi je prvé divadlo, ktoré som hral. Nemal si trému pred divákmi? Nie. A neuvažuješ, že by si sa divadlu venoval aj v budúcnosti, lebo naozaj si bol veľmi dobrý? Neviem, či sa budem venovať v budúcnosti, ale teraz, ešte keď som v škole, ako na tejto sekcii budem. Talentovaní žiaci, ktorým spev prirástol k srdcu, na otvorení programu zaspievali hymnu svätému Sávovi a k záveru programu aj slovenskú ľudovú pieseň Páslo dievča Pávy, pri ktorej boli speváci doprevádzaní hudobníkmi s flautami. Dnes bolo krásne, lebo účinkovali deti našej školy. Všetko, čo oni vedia, vo všetkom, čo majú talent, tak ja som cvičila chorý orchester. Myslím, že bolo pekne, krásne. Veľmi mi je pekne robiť s nima, mám veľkú radosť, aj mám česť robiť s nima, s chorom aj orchestrom. Zaujímavé divadelné spracovanie textu od Duška Radoviča, ako vznikli škaredé slová, pripravili starší žiaci pod vedením profesora srbského jazyka a literatúry Savu Ďurdeviča, ktorý mal v predstavení úlohu narátora, teda rozprávača. Tá atmosféra bola krásna, ja som sa pekne cítil, ako aj na veky, keď je deň svätého Sávu. Ja som bol narátor v predstavení, rozprával som, rozprávačne. A predstavu napísal Dušan Radovič, ako sú postali rúžne reči, ako sa stali špatné slova. Toto predstavenie už sme hrali, toto nám je desiate vystúpenie. Toto predstavenie už sme boli minulý rok aj
na obecnoj sučaži, boli sme na poletarci dva raz, boli sme v biblioteci, boli sme na trikrát v spolku Hrdinu Janka Čmelíka, tak už máme ako skúsenosť. Riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, Janko Havran, mohol byť spokojný ako s vydareným programom, tak aj s aktivitou žiakov a ochotou učiteľov, o čom svedčí aj fakt, že sa im v príhovore všetkým poďakoval za vynaložené úsilie a všeobecne aj za dobrú prezentáciu mena školy na rôznych mimoškolských podujatiach. Aké pocity mal z tohto stretnutia? Mne sa zdá, že sú veľmi dobré, aspoň sa mne páčilo, neviem, ako sa páčilo rodičom, žiakom, hosťom, ktorí sú tu s nami. Myslím si, že bolo dobre, že bol taký dynamický program. Nebol ani dlhý, nebol ani krátky. Myslím, že aj diváci, aj recitátori, aj chor, že boli dobre nacvičení. Aj to je vlastne tým, ktorý pracuje už niekoľko rokov za radom. To je tak rozdelené, že obyčajne všetci vedie, znamená, niekto chystá viacej, je aktivnejší v tej príprave programu pre Svetého Sávu, niekto je aktivnejší, keď ide o deň školy, alebo keď ide o ten rozlúškový večier o kosmákov, takže to sú také rozdelené úlohy a myslím si, že boli dobré. Sávo, nie Svetý Sávo, ale náš Sávo, kolega Sávo Đurđević už rokami, možno že 5 rokov asi, chystá takéto divadielko, s ktorým sa predstavuje aj ktorým predstavuje týchto našich žiakov v rámci tejto školskej slave. A myslím si, že dobre urobili to, ako aj každý rok, aj tohto roku boli tip-top. A môžem sa opýtať, prečo Slovenská základná škola venuje priestor aj takémuto sviatku? Môže, normálne. A toto je školská slava. Znamená, nejde o Svetýho Sávu, znamená z pravoslavlja. Toto je školská slava určená ministerstvom osvety, aj všetky školy ju majú zaznamenávať. Normálne, že niektoré školy to robia inak od druhých, ale nám je toto úplne normálne. Už toto deceniami praktikujeme. Vždy oslavujeme túto slavu, vlastne školskú slavu, školský sviatok v ten deň, keď je. Nechceli sme robiť program nejaký ani pred, ani zajtra. Jednoducho to je to. Nám je toto pracovný deň, všetci to tak aj dožívajú, aj učitelia, aj žiaci. Možno ich bolo trochu menej, ale boli všetci na programe si pozrieť z otoka. Ale myslím si, že boli rodičia, teším ma, keď aj rodičov vidím. Naši kolegovia boli tu asi všetci. V obecenstve sedeli aj riaditeľ Strediska kultúry Stará Pazova Vladimír Kerkes, predsedníčka miestneho odboru Matice Slovenskej Anna Balážová, členovia školského výboru, rady rodičov, ktorí sa po skončení programu porozprávali v priateľskej atmosfére v školskej jedálni pri koktejli. Takmer všetky deti rady kreslia a maľujú, majú radosť, keď držia v ruke pastelky, fixy či štetce a pestru paletu farieb. Ak je dieťa výtvarne nadané a rozvíja svoj talent, môže sa z neho stať napríklad aj akademický maliar. Za jedným takým sme sa vybrali do jeho súkromia. Jeho meno vám zatiaľ neprezradíme, ale pozrite sa na jeho diela a skúste zistiť, o koho ide. Sme v priestore, ktorý je plný farieb, obrazov, štecov a takej zaujímavej tvorivej atmosféry. Sme v ateliéri u Staropazovčana Mariána Karavlu. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste nás prijali vo vašom súkromí. Čo sa týka tohto ateliéru, ako dlho ho máte? Ako sa tu cítite a koľko času tu trávite? Tu sa cítim ako doma. Tak žart trošku. Viete čo? Tento priestor už používam tretí rok. Mal som na inom mieste ako svoj ateliér, studio, tak som sa presťahoval do tejto jednej izbe, čo sa týka to je môjho súkromného domu. Tak naozaj, ako som aj povedal, tu sa cítim ako doma, tu tvorím, tu pracujem aj iné veci, tu žijem. Máte, to je blízko do kuchyne? Áno, aj kuchyňa je tu blízko. To je a koľko času tu trávite? Záleží, znamená od toho, ako mám inšpiráciu,
čiji je to raz, dva, tri, či tri raz čo se tika tižnja, možem se tu aj každi djen hođić, na mene počuvam aj hudbu tu, aj čitam si, tak možem povedaći celý týždeň sa nachádzam v tomto priestore. A keď tvoríte, ste radšej, keď ste sám, alebo môže vám aj niekto robiť spoločnosť? Väčšinu tvorím sám, ale som rád aj voľak, keď príde, buď kolega, alebo niekto z rodiny, tak môže mi povedať nejaké svoje myšlienky, čo sa týka moje práce, ktorú tvorím tu. Na internete som videla zaujímavú informáciu aj fotografiu, boli ste tam aj vy, aj pán Valentík, že 23. decembra v Bačskom Petrovci bola nejaká výstava. Približte nám, o akú výstavu išlo, čo ste tam vystavovali. Áno, tak 23. decembra bola otvorená výstava 5 výtvarníkov, ktorí sa zaoberajú geometrickou abstrakciou. To boli zorganizovali pán Vladimír Valenčík aj Savo Stepanov, výtvarní kritici. Tu sme sa našli piači autori. Môžem povedať, že mi je veľká úcta, že som spolu vystavoval s Mirou Brtkovou, s Jozefom Kláčikom, Emiliou Valenčíkovou aj Janou Traškovou. Mm-hmm. Tak to je voľačo nové, tu čo sa týka výtvarníctva Slovákov vo Vojvodine. Práve mali sme, každý druhý rok máme bienále výtvarníkov Slovákov v Bačskom Petrovci, galerii Zuzky Medvedevej. Toto je prvý raz, že bola tematická výstava. Znamená geometrická abstrakcia vojvodinských Slovákov výtvarníkov. A tá výstava ešte trvá? Ona trvá do konca januára, tak neviem, čo sa ďalej bude s ňou diať, ale znamená veľmi zaujímavá, veľmi práce, ktorí pracovali veľmi známi umelci, čo sa týka aj tu na našich priestoroch, aj v zahraničí. Teraz ste už zrelý muž, ktorý má veľa skúseností a aj nejaké úspechy za sebou, ale keď sa pozrieme do minulosti, možno do detstva alebo neskôr, ako to u vás začalo, tá vaša cesta k výtvarnému umeniu, aké boli prvé kroky? Prvé kroky boli tam niekde 80. rokov, 84. a 5. roku som sa zúčastnil na výtvarnej kolónii mladých až stredoškolákov. Tam som získal druhú cenu. Aj nejako mi to dalo nejaký vietor do chrbta, tak som sa začal zaoberať troška aj častejšie, aj viac som pracoval, čo sa týka výtvarného umenia, teda maľby. Samozrejme, tu musím povedať, že aj môj ujo tiež je výtvarník, tak aj moja sestra, takže máme nejakú... Čiže to bolo v rodine? Áno, v rodine, tak on má na Petroradinskej pevnosti má svoj tiež ateliér, veľmi známy výtvarník, tak aj moja sestra potom s našim krokom začala nás ako sledovať. Mm-hmm. Tak vidíte to, dokedy to siaha tam, ale to je, môže byť aj talent, môže byť aj genetika. Mm-hmm. Viem, že ste študovali aj v Bratislave. S odstupom času, ako si spomínate na tú dobu, čo vám to štúdium dalo a boli tam možno nejaké mená, ktoré vás ovplyvnili? Čo sa týka štúdie, to ste pekne povedali, že ten celý čas od 91. až do 97. som trávil na Slovensku v Bratislave u známeho profesora Vladimíra Popoviča. Tam som zakončil aj grafiku, aj maľbu pri multimediálny štúdio. V tých časoch pamätám na veľa práce, znamená od rána, až keď začínal ateliér o 8, až po koniec prednášok niekde okolo 19. hodiny večer. Znamená každý deň, okrem soboty a nedeli. A celý čas ste boli v tom ateliéri? Áno, tak sme
dvakrat dnevno, znamená od 8 do 12, a potom sme mohli zase od 2 do 17 hodín a potom sa išlo aj na prednášky. Ale to vôbec, lebo to, čo ťa baví a čím sa zaoberáš, to nie je ťažké. Mm-hmm. Chcel by som ešte povedať, okrem Vladimíra Popoviča, tam veľmi známi výtvarníci pracujú ako profesori, pedagógovia, znamená na VŠVU. Môžem povedať aj Roberta Jančoviča, čo sa týka grafiky, Dušana Kalaja, Vojtecha Kolenčíka, to sa veľmi známi ako grafikovia. Tu sa potom aj ďalší výtvarníci, ktorým som sa stretal na tvorba na maľbe, Daniel Fischer, Jan Hofstetter a aj ostatní. Tak bolo ich viacej tých mien. Áno, áno. Spomínali sme výstavu v Bačskom Petrovci. A okrem Starej Pázovy, kde všade ste ešte mali výstavy? A dá sa vôbec počítať, koľko ste už mali výstav? Tak, keď by som už počítal, znamená, že mal som 9 samostatných výstav. Okrem Starej Pázovy mal som výstavy aj v Belehrade, aj v Zemune. Dosť bolo tu spoločných výstav, niekde 40 až 50, čo sa týka aj grafiky, aj maľby. Môžem povedať, že veľmi dôležitá výstava bola pre mňa v Belehrade Galéria 73. Tam sú boli čo úplne iné výstavo, ako teraz, čo vidíte tu, čo sa na stenách nachádza. Čo sa týka technik, vidím tu, že sú tu viaceré štýly. Ktorými technikami ste prešli v minulosti a dnes sa čomu venujete, akej technike? Tak všetky techniky som prešiel od akvarelu, znamená vodových farieb, až dnes používam najviac akrylové farby, lebo to je veľmi dobrý vymysel. Olejová farba musí sa dosť dlho čakať na sušenie. A akrylová farba, lebo je zbytočná jej báza voda, tak sa veľmi rýchlo suší. Tak emulzia tak veľmi rýchlo suší. Tak hoci na čom robíte, či je to na šperu, či je na plastiky, či je na plátne, ona sa veľmi rýchlo suší, tak môže sa už vidieť konečne, či sa môže na tom ešte pracovať, či je už hotové, myslím na dielo. A porozprávate nám ešte niečo o digitálnej... Áno, tiež zaoberám sa digitálnou grafikou, teda počítačová grafika. To nejako začalo tak spontánne, lebo mal som aj veľkú presu pre grafickú tvorbu, ale nejak to som nechal tak po strane troška, lebo teraz je celý svet začalo nejaká digitalizácia, všeobecne myslím, tak začalo aj v umení. Znamená, teraz je dosť aj video zápisov, počítačové grafiky, počítačové kresby, animácie a tak ďalej. Tak sa ja zaoberám počítačovou grafikou, tak tieto práce, čo vidíte, niektoré tu sa aj graficky listy, znamená tlačeno na, z počítača strana tlačeno na Xerox. A tiež to boli ako predložky na moje práce, ktoré sa nachádzajú na plátnach. Dobrá, mňa napríklad zaujal tento obraz. Mohli by ste nám povedať, čo vyjadruje, čo tam vy vidíte, alebo váš vzťah k tomu obrazu? Tak v 2017 roku som naraz začal sa zaoberať touto tematikou, teda abstraktnou geometriou. Dotedy som robil abstraktný expresionizmus s figuráciou, používal dosť studené aj teplé farby, znamená modru aj červenú. A tento je obraz z tohto cyklusu druhý po rade. Tak dobre, že ste zbadali na ňo, tu som experimentoval ešte zatiaľ, pokiaľ som sa nedostal na niektoré už monumentálne práce, aj to voľačo, čo už viem, čo by malo byť. Znamená, tu sa zas používam tú modru, aj červenú, tu sa horizontály, vertikály, čo sa týka liniek, tak ona môže, niektorí ju tlmočí, že to môže byť aj neoklasicizmus.
aj neoplasticizmus, tak viazanje s týmto, tieto čiary, čo máte, čo vidíte medzi tým, tie biele čiary, neoplasticizmus ako Piet Mondrian, veľmi známy holandský výtvarník, ktorý sa zaoberal práve týmto štýlom. Ale ja nechcem kopírať Pita Mondriana, ja mám nejaké svoje idei, tak som sa pokúšal, čo išlo ďalej, všetko sa inakšie, ale sa zas ako veľmi blízky. Zaujímavá je tam tá žltá žiariva. To je to, že ten artefakt vždy musí stať, na práce sa dáva nejaký artefakt, ktorý dáva nejaký balans na samom obrazi. Čo vás ako výtvarníka najviac teší a zatiaľ aký úspech považujete za svoj najkrajší? Čo sa týka výtvarníctva? Čo sa týka výtvarníctva, teší ma, že som zapísal aj zakončil výtvarnú školu. Teda to mi bola želanie jedno veľké ešte z detstva. Tak tu som veľmi netrafal, čo budem študovať. Nie som vedel, že nebolo to také ľahké, znamená, prípravy trvajú až po rok. Potom sa chystajú práce, mapa, kresby, maľby aj tak ďalej, ako to všetko funguje. A čo sa týka, neviem, jednoducho všetko, keď robím, to je pre mňa ako veľké šťastie. A taký najväčší úspech zatiaľ? Ako som už povedal, neviem, čo je to úspech. Keď stvorím. Znamená, mám pred sebou prázdne plátno a je to také dobrodružstvo, jedna avantúra, tak neviem, čo sa z toho vyrodí. Čo bude na konci. Nie? To? Dobre, a čo sa týka plánov do budúcnosti, možno do roku 2019 alebo aj ďalej, aké máte túžby alebo ciele? Začiaľ nemám veľké túžby, nemám veľké ciele. Chcel by som toto ako urobiť jeden veľký kruh, zatvoriť túto tematiku. Možno voľačo niečo iné začnem pracovať, ale začiaľ toto, pokiaľ ma drží, budem s týmto pracovať. Robíš možno nejaká väčšia výstava, ale o tom potom. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor, nech sa vám darí. Ďakujem aj ja. Anglický spisovateľ a umelecký kritik John Ruskin povedal: knihy sú pre ľudí tým, čím sú pre vtákov krídla. Od jary do jesene máme veľa práce na dvore, v záhrade či v poli, preto zima je asi najlepším obdobím, kedy sa môžeme schovať pod deku a pri šálke teplého čaju sa začítame do zaujímavých stránok, či už beletrie, poézie alebo hoci aj motivačnej a náučnej literatúry. Množstvo dobrých kníh sa ukrýva nielen na policiach kníhkupectiev, ale aj v knižniciach. Kolegyňa Zdenka Kožíková vám prednedávnom priniesla príspevok z prostredia Staropazovskej knižnice a dnes sa pozrieme do obecnej knižnice v Kovačici. Knihovníčka Anna Tomanová prináša viacero návrhov, ktoré knihy stoja za to. V období chladných dní, keď sa tón dedinského prúdu života na chvíľku stíši a keď sa všetci túlia do teplých príbytkov, vtedy sa javí chvíľa na knihu. Jeden z tých teplých príbytkov je knižnica, ktorá svojou bohatou ponukou poteší nejedného návštevníka. Ako hovorí knihovníčka Anna Tomanová, satisfakciu vedľa knihy si hľadá najmä ženská populácia. Knihy, ktoré čítajú ženy, to sú drámy, to sú rôzne ľubostné zápletky, romány s ľubostnými zápletkami. A naposledy zdá sa mi, že sa ľudia vracajú aj k takým tým klasikom. Má aj populárna, má svojich zastancov, aj vždy bude mať, ale zdá sa, že taká jedna skupina, kategória našich používateľov hľadá nejaký svoj smer v práve medzi tými klasickými spisovateľmi. Podľa slov Tomanovej, v obecnej knižnici v Kovačici častejšie sú vypožičiavané knihy v srbčine, na úkor kníh v slovenskom jazyku. Súvisí to aj s pestrejšou ponukou práve v jazyku prostredia a preto sa snažia pravidelnú objednávku nových kníh začiatkom roka usmerniť na tie slovenské. V spolupráci s čitateľmi konajú výber a v tomto roku sa na policiach nachádzajú čerstvé knihy pre milovníkov kníh takmer všetkých kategórií. Pre tú skupinu starších je to slovenský autor Dominik Dan.
listy zo záhrobia, cigaretka na dva ťahy, to je taká beletristická tvorba, to je spisovateľ thrillerov, thrillery majú radi rovnako ženy a rovnako aj muži a je to taký autor, ktorý je populárny aj na Slovensku momentálne. Pre takých tínejdžerov odporúčame knihy z oblasti vedeckej fantastiky, to ešte vždy sa tak ako najviac hľadá. Momentálne je to cyklus, Havraní cyklus, teda z tej vedeckej fantastiky. Autorka je Maggie Stiefvaterová. To, čo je raritou, čo nám momentálne zavítalo do knižnice a v srbčine, rovnako aj v slovenčine, sú niektoré nové tituly z pera Johna Tolkiena. To sú knihy aj v angličtine pre tých, ktorí si nechcú cibriť iba slovenčinu, ale aj svoju angličtinu, zdokonaľovať sa v tom jazyku. Sú to rôzne encyklopédie pre deti, ktoré sú vždy vítané, ako sú napríklad geografický atlas, potom takáto nejaká encyklopédia techniky. Pre kategóriu pedagógov sme tiež do fondu získali niektoré publikácie, ktoré obohatia napríklad našu recitačnú tú pobočku. Do svojho fondu zaradili aj najnovšie knihy z oblasti kinológie a nezabudli ani pre najširšie zaužívanú oblasť na dedine oblasť poľnohospodárstva, respektíve včelárstva. Posledných niekoľko rokov sa ukázalo, že našom okrese, našej obci sa zjavil väčší dopyt po publikáciách z oblasti včelárstva. Teda máme dosť nových čelárov, ktorí sa zapojili do tohto odvetvia činnosti poľnohospodárstva a hľadali nám niektoré príručky, z ktorých by sa mohli informovať o súčasných tendenciách. Tiež máme k dispozícii také základy čelárstva a tiež aj rybárstva, teda aj pre rybárov. Niektoré sme prinovili encyklopédie a príručky. Okrem početných kníh detskej tematiky, takisto historických románov francúzskych a anglických autorov, zadovážili si čoraz populárnejšie diela japonského autora Haruki Murakamiho, stále populárneho Johna Tolkiena, ako i diela vedeckej fantastiky slovenských autorov. Pre tých prakticky naladených, ktorí si radi doma vyrobia niečo sami, ponúkajú aj praktické príručky. To, čo je však dôležitejšie, je, aby si tú pestru a bohatú ponuku mal kto i pozrieť a vypožičať. Aby sa počet čitateľov neznižoval, potrebné neustále prilákať nové generácie. Aj na tom sa podieľajú, a to organizovaním tvorivých dielní. Keď už deti raz zavítajú do knižnice, i hneď si všimnú niečo pre nich zaujímavé. Uvedené dielne plánujú organizovať aj v tomto roku. Máte radi hudbu? Aký žáner? My vám priblížime staropazovskú hudobnú skupinu, ktorá má 4 členov, v tomto zložení funguje asi 1 rok a hrajú domáci rock'n'roll. Volajú sa VKV a že je o ich vystúpenia záujem, o tom svedčí aj fakt, že už koncertovali nielen v Starej Pazove, ale napríklad aj v Rume, Zreňanine, Smederevskej Pálanke a nebudem prezrádzať všetko. Poďme sa pozrieť do ich skúšobne a chlapci vám povedia o sebe viac. Band sa menuje VKV, to je skrátka z vysokokvalifikovaný radnik, robotnik. Mada je to synonym na EKV, lebo chceli sme byť ako hrať piesne od EKV. Členov bandu máme 4, znači Branko Šubić, krco, vokala i gitara, Miroslav Kjepić, Mikica, bubanj, Marko Petrović, solo gitara, a i Vladimir Girek, bas. A gdje je ten četvrti člen? A četvrti člen robi, on je VKV. Tak ho aspoň takto pozdravujeme. Ako ste sa dali dokopy, pred koľkými rokmi a čia to bola ideja? Pa pred jedno rok sme sa zozbierali, pa ideja bola ono, čisto druženja, ten toka na hudjeme, tak ono, rock and roll 80-te, 90-te, EKV, Azra, električni orgazam, a je to, i da bola cisto nak ten toka, cisto druženje. A ono, časno sme ono, narobili solidni fond pjesnju, a i počeli sme preno pol roka
nastupovať. A máte možno aj nejaké vlastné piesne? Nerozmýšľali ste o tom? Rozmýšľali sme, ale nemám ešte. Máme ide. Ako často sa stretávate? Obyčajne raz týždenne. A teraz, ak máme svirku, obyčajne to sobotou a posled nedeľou máme program. Kde ste koncertovali okrem Starej Pazovi? Uglavnom sme svirali ode u Starej Pazovi, ode u okolini, ali svirali smo u Zrenjaninu, u Smederevskoj Palanci, u Rumi. Trebali smo nešto u Novom Sadu, ali ima neki planova sad da se svira i tamo. A Inđija Golubinci. Ali to je sve uglavnom okolina ovde i tu nas nekako najviše publika i podržava i mi se i najbolje osjećamo ovde kad smo u okolini, ali svirali smo dosta sa strane. A to sam sa htjela spitać publikum, ako reaguju na vašu hudbu? Pa kako kad negde, sve zavisi ko šta sluša, ali tu gde mi sviramo to su uglavnom takvi lokali gde se sluša takva muzika i bude, uglavnom bude dobro. Najbolje je ovde Stara Paza Golubinci jer tu se i svi znamo i mi znamo publiku i onda se nekako najbolje odsviramo i opustimo se najviše kad je ovde, kad znamo ljude i tako to. A naši diváci, keď nie idú na koncert, majú možnosť niekde na internete si popočúvať vašu hudbu? Pa ima na Facebooku, ima na YouTubeu, sad svi to, uglavnom sú svi na Facebooku, Instagram i YouTube, tako da ima tamo, ali to sú neki više amaterski snimci, nema ništa ozbiljno u studiju i tako to. Ali može da se čuje na YouTubeu, ima neki snimci. Čo hovoria vaše ženy, rodina a blízky na to, že máte také hobby a chodíte po nociach koncertovať? Pa, uglavnom imamo podršku. Mislim, ja imam i kući podršku i od dece i od supruge i moje kolege također imaju njihove, čak žene i dolaze na svirke. Moja žena baš i nije nešto raspoložena za slušanje rock svirke, ali imam punu podršku. Tako da, šta ja znam, i moje deca su završila muzičke škole, nižu muzičku školu, tako da su u vezi sa muzikom i podržavaju me, uglavnom me podržavaju. Ake su vaše plani do najbližeg obdobja? Pa planovi su kao što je rekao i kolega, neko to druženje, šta ja znam, uglavnom eto sviramo po tim klubovima, sada evo završava se sezona tih svirki po klubovima, ide leto, pa ćemo možda pokušati malo i na tim probama da probamo nešto da uradimo i autorski i tako, ali uglavnom to je to neko druženje, pa šta iz toga ispadne. Uglavnom opuštena neka varijanta, da. Chlapcom z VKV želáme všetko dobré, veľa fanúšikov a mnoho koncertov. Najbližšie si ich môžete naživo vypočuť v piatok 8. februára od 22. hodiny v Starej Pazove v klube Rock'n'Road, ktorý je známy aj pod menom Uber Leta. Podľa zapísaných údajov Slováci sa do Starej Pazovy prisťahovali v roku 1770, avšak jednotlivci tu sídlili aj skôr. Priniesli si so sebou jazyk a vieru a samozrejme aj kultúru. Po prvých bohoslužbách si národ organizoval aj ľudové veselice a divadlá a prvýkrát sa tu divadelné predstavenie hralo 2. februára 1903. Išlo o komédiu Testina do domu, spokojnosť z domu a odvtedy sa divadlo po slovensky na týchto doskách neprestalo hrať dodnes. Aj v tomto roku pazovskí divadelníci práve na Hromnice oslávili 116. výročie divadla. Stojme s mužile bok po bok, hrávať budeme každý rok. Je to sľub, ktorý od roku 1903 dodržiavajú staropazovskí divadelníci. Totiž práve na Hromnice, keď oslávili 116. výročie slovenského divadla, zahrali komédiu Diabol v raji manželskom v réžii Aničky Balážovej. Premiéra bola pred rokom a pol a po dlhšej prestávke znovu ho oprášili. Znovu sme sa zozbierali a nacvičovali na skúškach, aby sme mohli pre toto výročie odohrať. A toto predstavenie sme hrali na festivale Džida, kde sme získali prvú cenu. Hrali sme v Kisáči a hrali sme Pazove pred premiéru a premiéru. Po víťazstve na festivale Džida v pivnici súbor sa chystá na Slovensko. To cestovanie bude koncom apríla. Je to festival Palarikova Rakova v Čaci, takže tešíme sa na zájazd.
Aká je atmosféra v súbore? Chcú herci hrať toto predstavenie? Môžem slobodne povedať, že sa zažiadali skúšok, takže sú všetci naladení a pravdepodobne aj skrze toho, že nás čaká cestovanie, takže bude to dobre. Čo je s predstavením Diablov čardáš? Či to možno čoskoro uvidíme na javisku? Lebo ak sa nemýlim, budete musieť robiť nejaké výmeny, keď ide o herecké postavy. Áno, toto predstavenie ide sa súťažiť. Čaká nás v marci obecná súťaž. Nazdáme sa, že prejdeme ďalej a v apríle sa chystáme znovu na Didu. Takže budeme vidieť, čo sa tam spraví. Nazdám sa, že aj to bude dobre. A čo sa týka výmenov, mieniame herečku Maju Domoňovú, ktorá sa osťahovala na Slovensko. Takže zobrali sme Anna Mariu Dolinajovú, ktorá je debutantkou. A môžem povedať, že Anna Maria je šikovná a má náladu preto. V priebehu minulého obdobia Pazovské divadlo bolo ovenčené početnými diplomami, objavili sa tu mnohé herecké a režisérske talenty a jeden z tých divadelníkov je aj Alexander Bako. Nebude som toľko vrácať do tej dávnej minulosti, lebo v princípe to Katarína Verešová z tej knihy o 100 rokov divadla, Staropazovského divadla, dosť zaznamenala aj dosť sa tam a na ten spôsob môže aj prečítať, aj vidieť. To, čo je možno zaujímavé, je aj to, že vlastne od toho, posle tej storočnici, aj normálne aj pred storočnicou, Staropazovské divadlo, myslím, že zišlo do tých svojich najlepších rokov, keď ide na tú celoslovenskú alebo celoštátnu poviem skálu po svojich úspechoch, po diplomách, hosťovania na festivaloch. Znamená, to sú tie roky 80., 90., aj potom už teraz tieto roky po 2000. roku až do dnes. Po oslave storočnice pokračovalo sa úspechmi vyšliapaným chodníčkom. Prišli sme aj do toho, že a myslím, že v tomto momente práve naše Staropazovské divadlo, keď ide o slovenské divadla, istotne najzastúpenejšie na rôznych festivaloch. A okrem našich slovenských trikrát divadelného Vavrína, a potom Dida, festival Aničky Jurkovičovej, vždy máme aspoň jedno predstavenie, ktoré súťaží na tých všetkých festivaloch, ale hľadiac aj na celoštátne súťaže, myslím tu na obecné, zónové, pokrajinské a republické festivály, myslím, že jedine Staropazovské divadlo zostalo v tom, aby sa snažilo spraviť také predstavenie, ktoré príde až do republických súťaží. Nie iba pre dospelých. Hráva sa tu aj divadlo pre deti a robia ho práve najmladší. Účinkujeme aj na republikových súťažiach. Aj keď ide o detskú divadelnú tvorbu, vždy Stará Pazova sa zúčastní na trikrát a potom aj na celoštátnych súťažach. Veľké úspechy až do republikových, až prvý, druhý aj na republikových súťažach. Takže na veľký spôsob sme si zachovali tú priečku, na ktorej vlastne sa od tých 80. rokoch našlo Staropazovské divadlo. Momentálne sú v repertoári 3 predstavenia a v pláne ďalšie projekty a divadelné programy. Normálna vec, že plánujeme znovu i ďalej robiť nové predstavenie pre divadelný Vavrín, ktorý bude znovu Starej Pazove, a samým tým, že oba najväčšie slovenské festivály sú v Starej Pazove, samým tým sa je vidno, že vlastne nechválime sa sami, ale jednoducho je to, myslím, aj tá odmena aj Národnostnej rady, aj Ústavu pre kultúru, lebo vlastne dali dva festivály divadelné do prostredia, kde divadlo pokračuje istými stopami, ako išlo aj minulosť. Takže pokračujeme ďalej. Nazdám sa, že do nejakých 120 rokov Stará Pazova bude naozaj aj ďalej známa na divadelnom pláne, nie len v Starej Pazove, nie v Srieme, nie v Vojvodine, ale aj v Srbsku.
V minulom roku divadlo VHV v spolupráci s profesionálnym divadlom zo Sriemskej Mitrovice inscenovalo hru Tam ďaleko. Podľa VHV ho drami Milica Nikoličová v réžii Miroslava Benku, ktoré bude mať ďalšiu reprízu 9. februára a potom sa bude pripravovať pre súťaže na profesionálnych scénach. 8. februára bude premiérne uvedené detské predstavenie Soľ a zlato Art centra Chlieb a hry Miroslava Benku. Nedeľa je pre mnohých sviatkom, veriaci sa zúčastňujú na bohoslužbách, okrem tela je dôležité nakrmiť aj ducha. Máme pravidelných divákov, ktorí sa tešia na duchovné slová, a to v podaní nášho evanjelického farára Igora Feldyho, ktorý sa nám prihovorí aj dnes, a témou budú Hromnice a Márie. Nech sa páči. Bratia a sestry, dnes chcem, aby sme si trošku porozmýšľali o tom, čo sú vlastne hromnice a čo v tento deň my, kresťania, oslavujeme. Sice hromnice boli včera, ale nadväzujeme aj dnešnú nedeľu na tento kresťanský sviatok. K úvodu iba toľko, že hromnice svoje meno dostali z pohanstva. Dokonca aj v tej krásnej našej piesni Hej Slovania sa spomína náš Boh, Boh hromovládny. Samozrejme, to niekedy bola pripomienka na hlavného Boha v tej slovanskej mytológii, ale kresťania, keď sa šírilo kresťanstvo ku Slovanom, chápali, že aj cez to pohanské náboženstvo Pán Boh chystal ľud na prijatie Boha, ktorý vládne aj nad hrommi, aj nad všetkým, teda jediného Boha, nášho trojediného Otca, Syna i Ducha Svätého, ktorého dnes my dôverujeme. Teda čo sa týka tohto názvu hromnice, ktorý pochádza síce z pohanstva, to je to, a my sme ho naplnili, kresťania, novým kresťanským obsahom, o ktorom chcem dnes s vami hovoriť. Tento deň sa týka aj mena Márie. Mnohé naše sestry oslavujú svoje meniny v tento deň a naozaj to súvisí s Máriou, lebo práve v tento deň spomíname si na to, ako Mária s Jozefom a s útlým maličkým Ježiškom prišli do chrámu Jeruzalemského. Prečo? Ako? O tom budeme teraz hovoriť. Ako základ nám bude biblické svedectvo z Lukášovho evanjelia z kapitoly 2. od 22. do 33. verša. Mojžišov zákon prikazoval, aby každá žena na 40. deň po narodení chlapca priniesla obeť do chrámu. Preto aj Mária, keď podľa zákona bola už obradne čistá, splnila túto povinnosť. Zároveň zo sebou vzali aj dieťa, aby ho podľa iného Mojžišovho predpisu ako prvorodeného syna zasvetili Bohu. A obetovali dve hrdličky alebo dvoch holubov. V tom čase žil v Jeruzaleme zbožný starec Simeon. Zachovával Božie prikázania a ustavične očakával splnenie sľubov o príchode Mesiáša. Bol naplnený Svätým Duchom, ktorý mu zjavil, že nezomrie, kým na vlastné oči neuvidí Mesiáša. Napokyn ducha prišiel do chrámu práve vo chvíli, keď rodičia zasvecovali Ježiša Bohu. Simeon vzal dieťa do náručia a modlil sa. Pane, ďakujem ti, že si splnil svoj sľub. Teraz môžem pokojne zomrieť, lebo som na vlastné oči videl Spasiteľa, ktorého dávaš celému svetu. Pohanom bude svetlom a Izraelovi slávou. Jozef a Mária sa čudovali tomu, čo povedal Simeon
o dieťati. Teda máme pred sebou jeden krásny príbeh z Biblie, kde jeden muž pobožný, ktorý rád chodieval do chrámu, mal aj vysoký vek, spoznal na základe vnúknutia Ducha Božieho spasiteľa v tomto dieťatku, Pánovi Ježišovi Kristovi, spasiteľa aj pre pohanov, aj pre Židov. Biblisti nám o tomto príbehu a vôbec o tých poriadkoch ustanovených Mojžišom hovoria nasledovné myšlienky. Židovské rodiny museli krátko po narodení dieťaťa predstúpiť niekoľko obradov. Prvá vec bola obriezka, keď to bolo mužské dieťa. V 8. deň po narodení bol každý chlapec obrezaný a dostal svoje meno. Obriezka symbolizovala oddelenie Židov od pohanov a ich jedinečný vzťah k Pánu Bohu. Na túto obriezku podľa cirkevných otcov sa nadväzuje aj krst v kresťanských rodinách, keď aj naši predkovia i hneď po narodení dieťaťa nečakali ako to v dnešných časoch zväčša rok, ale i hneď išli do chrámu, kde dieťa bolo pokrstené a tým začlenené do zmluvného vzťahu našich kresťanských rodín s Hospodinom. Táto zmluva potom bola potvrdzovaná aj dnes je na konfirmácii, keď vlastne dieťa dobrovoľne povie svoje áno k tejto krstnej zmluve, ktorú s Pánom Bohom uzavreli rodičia a krstní rodičia, pretože vedia, že je toto najlepšie pre dieťa a tak ako aj iné veci pre naše deti prichystáme, tak aj tento duchovný obsah je veľmi dôležitý. To je teda prvá vec, ktorú mali židovskí rodičia učiniť. Druhá vec je vykúpenie prvorodeného, keď to bolo prvé dieťa, mužské, žijeme tu v tomto našom texte a vôbec v biblickom ponímaní v patriarchálnej spoločnosti. Prvorodeného syna mesiac po narodení priniesli Bohu a pri tomto obrade rodičia od Boha pod úvodzovkami akoby vykupovali dieťa prinesenou obeťou. Tak rodičia uznali, že dieťa patrí Bohu, ktorý jediný má moc dať život. Tretia vec bola očisťovanie matky. 40 dní po narodení syna a 80 dní od narodenia céry bola podľa toho mojžišovského chápania matka obradne nečistá a nemohla vojsť do chrámu. Na konci tohto obdobia mali rodičia priniesť baránka ako zápalnú obeť a holúbka ako obeť za hriech. Kňaz tieto zvieratá obetoval a vyhlásil matku za čistú a baránok, ak bol príliš drahý, mohli tí najmä chudobnejší rodičia namiesto neho priniesť druhého holúbka. Takto urobili Jozef s Máriou a tu vidíme, že boli teda chudobnejší. Ježiš bol Boží syn, ale jeho rodina napriek tomu vykonala tieto obrady nariadené Božím zákonom starej zmluvy. Ježiš sa narodiac, stojac nad zákonom, ale predsa ho dokonale aj naplnil. Možno tieto veci, verím, že väčšina z nás sme ani nepoznali, ale je dobre niekedy vedieť aj pozadie týchto našich biblických príbehov, prečo sa určité veci vykonávali. Keď Jozef a Mária prišli do chrámu, tam sa stretli s tým starčekom, už spomínaným Simeonom a jeho tzv. Pieseň, chválospev, sa často nazýva po latinsky Nunc Dimittis, podľa prvých slov textu, teraz prepúšťaš, Pane, svojho služobníka v pokračovaní, lebo moje oči videli spasenie pre pohanov a slávu pre Izraela.
Simeon mohol zomrieť v pokoji, pretože videl Božie spasenie v Mesiášovi, v Pánovi Ježišovi Kristovi. Milovaní naši diváci, milí poslucháči Božieho slova, keď sa stretneme s Pánom Ježišom Kristom ako spasiteľom aj pre naše životy, vtedy aj my môžeme byť spokojní, môžeme mať pokoj v našom srdci a môžeme byť každej chvíli prichystaní postaviť sa pred Pána Boha, teda zomrieť pre túto pominuteľnú časnosť a vstúpiť do toho nádherného, nového života, v ktorom bude už Pán Boh pri nás a my s ním budeme dokonale spojení. 32. verš nám hovorí, že Jozef a Mária sa čudovali tomu a tiež nám hovorí aj o tom, že bude pohanom slávou a Izraelovi slávou a pohanom bude svetlom. Židia dobre poznali staromluvné proroctva o tom, že príde Mesiáš, ale mnohí z nich zabudli, že tento spasiteľ, Mesiáš, pomazaný, nepríde iba pre národ izraelský, ale podľa mnohých proroctiev on bude, a my vieme, sa stal spasiteľom celého sveta, teda všetkých ľudí, zo všetkých národov. A cez Ježiša Krista my bývame zaštepení do tej olivy Izraela a stávame sa ten nový Izrael a tak spolu so Židmi, ktorí majú svoj zmluvný vzťah s Pánom Bohom, tvoríme ľud Boží. Preto buďme aj dnes Pánu Bohu vďační, že aj náš slovenský národ i ostatné národy, ktoré vyznávajú Pána Ježiša ako spasiteľa, Pán Boh prijal na milosť. Radi poslúchajme Jeho slovo, žijme podľa Neho a tiežme sa, že raz aj my dosiahneme, podobne ako Simeon, slávu a radosť večnosti. Amen. Do dnešnej relácie sa viac nezmestilo, ale s kolegyňou Zdenkou Kožíkovou denne rady pripravujeme materiál pre vás. Rady chodievame na terény, aby sme vám prostredníctvom kamery priblížili rôzne zaujímavé podujatia, akcie, výročia či stretnutia. A už teraz pracujeme na príspevkoch pre ďalšie vysielanie, ktoré bude o týždeň. Dovtedy dovidenia a želám vám krásny začiatok februára.